Mám pri podlahovom kúrení naozaj teplú podlahu a teplú odnôh? Toto video vzniklo ako reakcia z komentárov, ktorý som vlastne dostal a dozvedel som sa v ňom, že vraj podlahovka je výhodná práve preto, že máme teplú odnôh, že to je najlepšie. Je tomu naozaj tak? V prvom rade teda toto video nie je hejt na podlahovku, nechcem tým povedať, že podlahovka je zlá, avšak potrebujem reagovať vlastne, či naozaj funguje tak, že máme teplo od nôh. Dnes, ak totiž to postavím modernú novú stavbu, ktorá má spotrebu povedzme 2 až 10 kWh na meter štvorcový, čo je pri 100 štvorákovom dome povedzme 1000 kW za rok spotreba na kúrenie, tak táto podlahovka je veľakrát zbytočne predimenzovaná, lebo v takomto dome bežne aj pri minus 15 tá podlahovka šlape povedzme na 10 až 15%. Hej. Čiže to znamená, že podlahovka má pri 100 štvorákovom dome výkon 20-30 kW, reálne potrebujeme 3 kW. V takom prípade sa tá podlahovka zopne len niekoľkokrát do dňa a to čerpadlo fakt tam nenačerpe dostatok teplej vody a ten okruh sa nezopne. Čiže to teplo, ktoré tam vznikne, je ho veľmi málo a teda otázka je, že či môže takýmto spôsobom teda vzniknúť v takejto modernej novostavbe s nízkou spotrebou naozaj teplá podlaha, alebo teplá podlaha je iba v domoch, ktoré majú brutálne veľkú spotrebu. Dajte mi vedieť teda dole do komentárov, čo si myslíte o tomto vy a ako to je podľa vás s touto teplou podlahou. Ešte doplním, že k téme teplej podlahovky som pripravil aj taký krátky blog, kde to rozoberám trošku viacej do hĺbky. Pre tých, ktorí zaujímajú aj technické nejaké informácie, určite pozrite tento blog, link vám pripnem teda do popisu, no a môžete mi takisto dať vedieť, čo si myslíte aj o tomto blogu.